Ahojte pri dnešnom videu, čo je jesenný make-up. Ja už som si ako prvú naniesla bázu pod make-up značky Rimmel. Všetky produkty, ktoré som vo videu použila, máte v popise videa. Ako prvé si naniesiem korektor Catrice na viečka a na okolie očí, aby tiene krajšie chytili. Na pohyblivú časť viečka naniesiem slabo červený krémový tieň. Do kútikov očí dám na rozjasnenie bladučký tieň. Do druhej časti pohyblivého viečka naniesiem červeno-oranžový tieň z neznačkovej paletky. Následne rozblondujem prechody medzi použitými tieňmi. A do záhybu oka som zvolila hnedý tieň. Čiernym tieňom urobím jemnú linku. A linky dokončím tekutou linkou. Opadané tiene zotriem pomocou vatového tampóna a až následne si dám make-up. No a tu som zistila, že sa mi z nevysvetliteľného dôvodu vyplo nahrávanie. Našťastie som len naniesla korektor pod oči, aby kontúrovala tvár. A na oči nalepím umelé myhalnice. Zotrila som si vatovým tampónom Make-up Sphere a ako posledný krok som použila bordovú kontúrku na pery.